Montáž závesného umývadla má stupeň náročnosti 2 a trvá 2,5 hodiny. Zvládneš ju samostatne. Samozrejme musíš demontovať svoje staré umývadlo. Odmontuj sifón a zavri hlavný prívod vody. Odstráň rohové ventily. Potom odskrutkuj umývadlo a sním ho. Jednotlivé kroky. Najprv namontuješ nové rohové ventily. Potom pripevníš umývadlo a vyškáruješ silikónom. Pre svoj projekt budeš potrebovať umývadlo, ktoré upevníš na stenu, sifón, k nemu tiež odtokový ventil a silikón na vyplnenie škáry medzi stenou a umývadlom. Najprv si priprav predlžovače fittingy. Omotaj ich konopnými vláknami v smere závitu a rovnomerne nanes tesniacú pastu. Na utiahnutie použij univerzálny kľúč na ventilové vložky. Pri rohových ventiloch postupuj rovnako. Vezmi si na to inštalatérske kliešte, aby sa rohové ventily nepoškriabali. Skontroluj upevňovaciu vzdialenosť závitových tyčí. Ak sa nedá tvoja batéria upevniť zhora, namontuj ju už teraz. Ako na to ti ukážeme v Hornbach projektovej dielni montáž vodovodného kohútika. Zaves protihlukovú podložku a umývadlo nasaď na závitové tyče. Podložka zabraňuje pnutiu materiálu. Najprv navleč plastovú podložku, potom príde kovová podložka a matica. Kontroluj polohu umývadla pomocou vodováhy a matice utiahni. Protihlukovú podložku odrež zároveň s umývadlom. Nasaď odtokový ventil a zaskrutkuj ho. Pri dizajnovom sifóne najprv priskrutkuj zvislú časť k odtokovému ventilu. Potom môžeš nastaviť výšku. Zmeraj si vzdialenosť k stene a pripočítaj 6 cm, teda hĺbku zasunutia na oboch stranách 3 cm. Nanes mazadlo a zasuň. Priskrutkuj sifón a nezabudni na tesnenie. Nakoniec vyškáruj umývadlo silikónom. Hotovo! Montáž batérie Top Mount ti ukážeme v Hornbach projektovej dielni Montáž batérie Top Mount. Páčia sa ti ďalšie projekty? Prihlás sa teraz na odber videí a nič nezmeškaj. Dovidenia pri budúcom projekte s Hornbach projektovou dielňou.